Obdobie po Vianociach a novom roku je pre prírodu náročné. Vzniká množstvo odpadu a plnia sa smetné nádoby. Vianočné stromčeky sú rovnako odpadom, preto je dôležité vedieť, čo s nimi po Vianociach robiť. Z hľadiska nakladania s odpadom je určite udržateľnejšou alternatívou zelený živý stromček. Živý stromček sa dá skompostovať. K tomuto kroku pristupuje množstvo samospráv. V kompostárniach sa následne vianočné stromčeky premieňajú na kompost. To znamená, že živiny sa vracajú naspäť do pôdy, stáva sa z nich hnojivo. Čo sa týka umelých vianočných stromčekov, tam je tá situácia podstatne zložitejšia princípe by sa dalo povedať, že plasty patria do žltého kontajnera vo väčšine samozpráv do plastov, avšak v prípade Vianočného stromčeka je recyklácia veľmi, veľmi obťažná, pretože obsahuje rôzne typy plastov, rôzne komponenty a je prakticky nerecyklovateľný. Vedenie mesta sa snaží prispievať k ekologickému spracúvaniu vianočných stromčekov. Každoročne zabezpečuje ich odvoz a následné spracúvanie. Každý rok zabezpečujeme zvoz vianočných stromčekov zo stojísk aj z rodinných domov. Vyzbierané živé vianočné stromčeky popotujú do mestskej kompostárne, kde sa ako zelený odpad budú spracovať na kompost. A z toho dôvodu je dôležité, aby ich ľudia zbavili všetkých vianočných ozôb a dekorácií. Po dovoze musia prejsť podrobným očistením od obalov. Kompost okrem samotných vianočných stromčekov tvoria aj lisnaté časti, trávovina a zmes drevín. Vďaka tejto kombinácii má kompost správnu kvalitu. Stromčeky musíme najprv podrviť, nie je možné ich hneď zapracovať. Musia mať teda určitú frakciu, aby vôbec mohli byť zapracované do tých hroblí kompost musí prejsť celým svojim technologickým procesom. Samozrejme sa ešte prekopáva a má nejaký teda svoj následný postup a už teda keď je to v procese, že kompost je spracovaný alebo teda už môžeme ísť k finálnemu spracovaniu, tak sa ešte preoseje v osievacích sitách a až takýto kompost môže ísť spotrebiteľovi. V procese spracovania musí dojsť k stanovenej teplote počas 21 dní. Musí byť teplota nad 55 stupňov aby došlo k hygienizácii kompostu. Tento rok sa vyzbieralo necelých 17 ton živých vianočných stromčekov. Spracovaný kompost si ľudia môžu prevziať zabalený vo vreciach alebo voľne uložený. Andrá Škutová, Mestská televízia Trnava.